Vážený generálny prokurátor Slovenskej republiky, obraciam sa znova na vás opakovanou výzvou, aby ste už konečne zasiahol a neprizerali ste sa stále na túto nezákonnosť zo strany známych páchateľov Peter Milo a spol, čo sa koná od roku 2007 až do dnes. Je neskutočné množstvo listov, ktoré je u vás na generálnej prokuratúre, čo sú ako písanie listy do butavej vrby. Nič sa dodnes tejto veci nerieši. Ako je možné, Peter Milo videl a vedel v roku 2007, čo kupuje, ako sa nasial do obce Neslúša. Ako je možné, že ma dodnes stále vyháňa za prítomnosti obvodného oddelenia Kysuckého mesta polície zo spoločnej prístupovej cesty, ktorá mi bola výlučne určená v stavenom povolení, ako im, tak aj mne, žiadna iná, a on ma z tejto cesty vyháňa. Pritom túto cestu som ja vybudoval vlastnými rukami v roku 1984. A on má tento pozemok spoločnú prístupovú cestu na liste vlastníctva, nadobudnutú titulom vydržania, ktorú nikdy v živote v dobrej viere ho neužíval ani predchodca. Ako je možné, že ma dodnes stále z tejto cesty vyháňa a polícia Kysuckého mesta vôbec nekoná? Keď im poviem, aby konali, to je váš právny názor. Keď im poviem, že aby dodržavali rozsudky, ktoré majú v kopiách, ako polícia, tak aj prokuratúra, kde nemôže nás rušiť užívaní Peter Milo so svojou rodinou a nemôže odstrániť z hranice pozemku 2169 a 2604 stĺpy, na ktoré je umiestnená naša kovová brána. Toto vedomé mári tieto súdne rozhodnutia a polícia a prokurátora dodnes nekoná, ale napomáha a kryje túto úmyselnú trestnú činnosť. Pýtam sa prečo.